Čaute, v ďalšom týždni. Dneska máme utorok a včera v pondelok sa nám podarilo poskladať túto špalíkovačku. Tak poďme si o nej dačo viac povedať, lebo zatiaľ mám čas chvíľu. Takže podarilo sa nám spraviť ozubenia, jedno, druhé, tretie. Drží to na takýchto ložiskách. Hriadeľ je 50. Je to z takýchto väčších rozmerov. Tuto budú nože. Na každej hriadeli budú 4 nože. Na spodku aj tu. Tá spodná je hnacia. Sú to väčšie rozmery preto, lebo chceme robiť aj kadejaké krivé konáre a do tých malých násypiek, ktoré sú tam v podstate, tak sa také V-čkové konáre sa tam vôbec nepomestia. Tu už som navaril gule na upínanie. Tu je tretí bod vrchný. No k tomuto. Hnacia je spodná. Tá spodná slúži na to, že keď chcete mať nižšie otáčky, je to cca 3,5 krát, čo som počítal, nižšie otáčky. A na tejto vrchnej tá ženie rovno to veľké koleso, takže by to malo byť 1:1. Čiže ak pustíte 540 alebo 500 otáčok, tak tu bude mať 500 a dole bude mať nejakých 150-160. Tu som pozváral rám. Tuto návrh sme použili nakoniec takýto hrubší väčší vinkel. Je to 80x80, nejaká 6. Tu je tiež. Tu dole sú pásoviny, také hrubšie. A v podstate teraz už len čakáme na to, že na tieto hriadele ešte má prísť taký medzikus navárateľný, také pásoviny, ktoré budú držať nože. No a celé, v podstate je to robené na maximálny priemer, sme tu dali nejakých 8-9 cm. Čiže na takú haluzinu a na také menšie priemery. No. Dĺžka na 4 nožoch by mala byť cca 30 cm, 33. Takže uvidíme ešte, ako to bude pracovať. Musia nám vypáliť tie medzikusy na hriadele, na tie nože. Nože máme z rezačky. Tu sú nože. Tie ešte budeme prispôsobovať, teda skracovať z nich budeme. No a v podstate potom by sa to už mohlo hneď aj vyskúšať, či to bude fungovať. A už potom len na konci nejaké oplechovanie. Tu na tieto ozubenia, hlavne oplechovanie, nech vás do neho nestiahne za bundu alebo tak. Takže ideme čakať na výpalky. Dneska začalo dosť snežiť. Môžeme si pozrieť, aj v noci bola teplota nejakých minus 6-7. Aj teraz sneží. Môžete vidieť, ako nám nasnežilo. Čiže idem teraz zisťovať, že čo mám robiť, keďže tie výpalky ešte nemáme. Tam bude sa v podstate navárať na osku, musí to byť celkom dosť presné. Už aj s touto skrinkou kvázi som mal dosť problém, to som nenatáčal, lebo som to robil asi 2 hodiny, kým som to vymeriaval a bodov vymerať, zabodovať, aby to sedelo nejak presne. Takže keď prídu výpalky na nože, tak sa znova z tohto projektu ozvem. Ono to bude zahrnuté v ďalšom týždni, čiže o týždeň v stredu, neviem akého tam je dneska je. Zajtra bude z minulého týždňa 3., čiže 10. bude v ďalšom týždni, ak dovtedy prídu tie výpalky na tie nože. Takže len toľko, idem pozisťovať, že čo mám robiť ďalej. Akurát som prikúril sliepkam, nachoval, čiže idem zisťovať. Nefunguje motor. Takže rozoberáme.
Takže rám je už hotový. Tento tretí bod som na 3-krát robil. Nakoniec musí byť takýto dlhší. Rám je pozváraný. Tuto sme na tieto ozubenia vyrobili, no teda ja som vyrobil takúto skrinku, takéto dvere otvárateľné na pántoch. No a teraz sa venujem týmto držiakom na nože. Akurát režem závity. A vlastne malo by to tam byť takto nejak. Takto by to tam malo byť prichytené v tých dierách. Čiže akurát režem závity. Spravil som prvú. Vrtám to nakoniec tu. Mám takýto držiak. Takýto parádny na vrtačku. Tu som si musel vyrobiť takéto podložky z púzdra osadzeného. No, takže ideme ešte dorezať dva závity, ešte dvakrát každú, lebo teraz som len jednotkou závitoval. Čiže ešte ideme dať dvojku a trojku a vyskúšame si prichytiť ten nôž. Takže poďme spraviť nejaký ten jeden závit a potom vám ukážem, keď to bude hotové. Dvojka má také dve čiary, jednotka má jednu, túto takú drážku, dvojka má dve drážky a trojka finálna je bez drážky. To tak viete rozoznať, že aký závitník máte. Ja teraz použijem dvojku, tak toho tam nasadíte, dám si rukavice a spravíme si túto strednú napríklad, trocha namazať, domaže ten jeden, priložiť, držať rovno, aby chytila ten závit od jednotky. A už chytila. Tak. A idete jednu otáčku späť, polotáčky. Jednu otáčku späť, polotáčky. A takto pokračuje ťažkým. To neprerežete. Iné závitníky nemáme. Máme len takéto. Ale je to v pohode. No, vždy jedno, a to aj cítite, keď už ide ťažšie, tak dáte späť, aby tie špony, ktoré, lebo ono tam reže do toho železa, aby tie špony odrezalo, otrhlo ich. Tak preto musíte vrácať. No. Platňa má 25 mm. Je to až zbytočne veľa, ale ja sa nestariem do toho. Mohli by tie nože radšej dlhšie, ako takúto platňu tam dávať, ale ja s tým nič nenarobím. Vedúci rozkázal a sme na druhej strane. Takže ešte prejdeme takto a vybereme. Takže vidíte, nie je to nič zložité. Teraz ešte spravím tieto 4 zvyšné, potom dám trojku, zase znova trojkou to spravím a závit bude hotový.
o 70 000 eur. Ale Šimon má toľko šťastia, že tu som to mal. Teraz ťahám tam, ale tam. Sice potom poslednú dotiahnem. Jak úzí. Má to mám 3. Pes, nehryz, štěpe. Že si zobere všetko drevo, že si bude kúriť. Ale mne je jedno. Ja tak. Netliachaj teraz chujovým. Tak ho zavolám, nevolaj hore po vyberárnu, ja nechcem nosiť ľudí. Tak ani neviem, ako sú tu susedy veci. Nehnevaj sa, však poznám, ale... Čo mu poviem? A zase ja ti to reku, nech sem daj. Bude mi starosta volať, že to rozhádam tú foto. Nie, dáš na to pozor, na to teba volá. Ja tam hočujem, že si dala aj ono. Televízor. Už mám, ak sa televízor, ale na čo ti je ten televízor? Piči, tam máš hore, jeden, druhý. Dobre, teraz, joj, všetko zase do kamery mi tu nadávaš. Poď na tam. Repertuár.
Neviem dotiahnuť tento. Ideme roztiahnuť očko. Kokos. A potom príde, a to ešte nemáš? Tak už ma potom odvezú. Diery nie sú.